Ahojte, dnes tu máme video zamerané na humanoidov, teda video o robotoch, strojoch, ktoré by mali napodobňovať ľudské správanie a aj výzor. Vo videu uvidíte dva typy, jeden z dielne OpenAI, ktorého nazvali Figure 1 a jedného z dielne Tesla, ktorého nazvali Optimus. Konkrétne tento je už vo verzii 2. V prvej demonštrácii môžeme vidieť práve Figure jednotku, ktorá dostala úlohu od operátora obslúžiť kávomat a teda pripraviť kávu. Nasledujúcu sekciu som radšej otitulkoval a ja budem ticho, nakoľko je dôležité, aby ste počuli, aký hlas a ako rýchlo odpovedá a reaguje robot. Je to dosť zaujímavé. Hey, Figure 1, what do you see right now? I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table. Great, can I have something to eat? Sure thing. Ako vidíte, ešte 1 alebo 2 sekundy sú potrebné na to, aby sme dostali od robota potrebnú reakciu. Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash? On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table. Great. So, based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next? The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next. Great. Can you put them there? Of course. Dokonca môžeme vidieť, ako vie vyhodnotiť situáciu, dokonca podať svoj vlastný názor a uistiť sa, že všetko je v poriadku. All right, so how do you think you did? I think I did pretty well. The apple found its new owner, the trash is gone, and the tableware is right where it belongs. I agree. Thanks, Figure 1. Čo sa týka presunov z bodu A do bodu B, motoriky a pohybu ako takého, už prešli nejakú tú cestu, určite ako vidíte ešte je čo zlepšovať, zatiaľ to naozaj vyzerá ako robot a nie ako človek, čo sa týka manipulácie, ale už určite vidíme nejaké možnosti aj priemyselného využitia. A čo sa týka rýchlosti, zatiaľ bola vyhodnotená na 15%, trošku viac ako 15% priemernej rýchlosti, ako pracuje obyčajný človek, čiže mnohonásobne menej, ale určite budeme svedkami lineárneho, možno teoreticky exponenciálneho rastu toho, akým spôsobom tento pohyb sa bude zlepšovať v budúcnosti. A nasleduje Optimus druhej generácie, ktorého prezentovali na konci minulého roka. Poďme sa na to pozrieť, čo všetko zlepšili a aké funkcionality nám ponúka. Čiže 2 stupne voľnosti pre krk, čiže rotácia okolo vlastnej osy a potom takisto otáčanie smerom k hrudníku a späť. 30% nárast rýchlosti pohybu, čiže predovšetkým nôh. Taktiež Optimus schudol o 10 kg s tým, že výrobca tvrdí, že to nemalo žiadny negatívny vplyv na jeho funkcionalitu. No a v neposlednom rade ide o zlepšenie stability s tým, že okrem rôznych stretchingových cvičení dokáže aj balancovať na jednej nohe. Taktiež bola zlepšená jemná motorika, to znamená, že je schopný zaobchádzať aj s krehkými predmetmi a jeho ruky dosahujú až 11 stupňov voľnosti, to znamená, že máme tu ruku podobnú práve tej ľudskej, čo sa týka ovládateľnosti.
No a jedna z funkcionalít Optimusa generácie 2 je aj samokalibrácia jeho končatín. To je niečo, čo sme si v minulosti mohli iba želať, nakoľko jeho štartovacie body sú teraz nastavené automaticky, keď ho aj premiestnite, najprv sa nakalibruje a je schopný potom manipulovať s predmetmi oveľa presnejšie a orientovať sa v priestore. Schopnosť rozoznávať tvary a farbu predmetov je už pre Optima jednoducho hračka. Ako vidíme, demonstruje sa tu práve v reálnom čase zmena pozície týchto kociek. Napriek tomu veľmi šikovne Optimus vie reagovať a nenechá sa odradiť. To je na dnes všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, priatelia, a určite pripravíme ďalšie video, ako náhle budú k dispozícii nové informácie.